Inka. Tiesňová linka, počúvam. Potrebujem vašu pomoc, prosím. Tiesňová linka, počúvam vás. Áno, tečie z toho veľa krvi, ale ranu musíte silno zatlačiť. Strelil som manželku do brucha. Postrelili ste manželku? Áno, a leží na zemi. Tiesňová linka, počúvam vás. Moja žena umiera a tieto sestričky nechcú pomôcť. Som doma. A kde je tvoja mama? Na príze. A Otko je na poschodí? Áno. Koľko máš rokov? Dobre, pokoj, Zlatko, ako sa voláš? Chcem ohlásiť postreleného policajta na rohu Mayfieldovej a Lorenzovej. Tiesňová linka, počúvam vás. Myslím, že som sa predávkovala, moja žena tiež. Neviem, či to súvisí s... Môj syn stratil vedomie. Pošlem tam psychologičku. Určite. To dieťa dýcha, pane? Áno, dýcha. Dobre, takže počúvajte ma pozorne. Ale musíte so mnou spolupracovať. Ostaňte na linke, posílam vám políciu a prvú pomoc. Hlásená prestrelka na križovatke Florence a Normandy. Podľa svedka bola obeť postrelená do ramena a tváre. Kód 3. Tiesňová linka, počúvam vás. Chcem nahlásiť, že k susedom sa niekto vlámal. Baxlerova 18. Na Baxlerovej 18 bývate vy alebo oni? Oni. V štvrti medzi Gary a Hemlock? A presne. Akej farby je ich dom? Taký bledomodrý. Mám v držbe pištoľ. Mám tam ísť? Nie, to určite nerobte. Určite? Určite. Hneď tam posielam hliadku, pane. Moju mamu dobodali. Vieš aj, kto ju dobodal? Strýko! Kam ju bodol? Do nohy. Strýko je stále tam? Hneď vám posielam policajné hliadky a záchranku, dobre? Ďakujem. Strašne kričí. Áno, to je pochopiteľné. Mám len 21. Chris, rozumieš, čo hovorí? Nechcem ísť do basy. Polož tú zbraň na zem. Rozumieš, čo ti hovorím? Neverte mi. Samovražedný úmysel. Chris, nestojí to za to. Polož... Chris! Chris, chcem, aby si... Hovor prerušený. Tiesňová linka, ako vám pomôžem? Áno, sanitka je na ceste. Počúvam vás. Posielam vám to. Tiesňová linka, počúvam vás. Trafí ma šľak. Prečo ma zase spali? Ahoj, Terence. Ako sa máš? Nič moc, poklad. Som v base. Ani za Boha mi nepovedia, prečo som tu. Bol si znovu opitý? No, trochu asi. A vieš, čo máš urobiť však? Poprosť dozorcov, aby ti dovolili zavolať príbuzným. Lebo toto číslo je len pre tiesňové volania. Jasné. Ďakujem, poklad. Fajn, a už nerob hlúposti, miláčik. Jasné, poklad. Dobre. Maj sa. Aj teba volá poklad? Veď ho poznáš. Kare už vypadol ten zub? Nie. Lubiej ho už najradšej vytrhol. Oh, prečo sú chlapi takí krutí? Ja som sa... Môžeš sa ich rovno spýtať. Objednal si niekto pánsky striptiz? Ale kráska. Pozor, šéfka. Čo, matka kráľovná? Jake, počula som, že si asistoval pri pôrode. Veď ona je v pohode. Malá princezná vážila 3,5 kg a všetko prebehlo v poriadku. No, nebuď skromný. Mamičke zachránil život. Hrdina. Hambi sa. Povedz to aj kamoške. Neletí na polišov. Komu sa nepáčia muži zákona? Sme odvážni, úprimní, so sexy telom. Oh, bože. Ja by som hneď išla na rande. Vidíš, ona ma chápe. Dobre, môžete to rozobrať. Ja si odskočím na pauzu. Vyvetrám sa. Prestávka. Jedného dňa ma ešte bude prosiť. Bývaš len 10 minút, čerto. Je to prakticky za rohom. O 5 minút sme tam. Ty si ale zlý policajt. Áno, ale za to môžeš len ty. O ktorej ideš ráno do služby? O 6. Prečo? A hodíš ma cestou do práce? To má byť pozvanie? Prijímam pozvanie. Pod podmienkou, že kávu varím ja. Dobre, ale ja nepijem veľmi silnú. A ja nepijem priesvitnú, takže? Takže máme problém? Zavoláme tiesňovú linku, tam nám pomôžu. Tiesňová linka, ako vám pomôžu? Ostaňte na linke. Zoberte dieťa na ruky a čo najskôr opustite budovu. Hej, počkaj. Kedy ste sa dali s Philipsom dokopy? Som zničený. Prepásol si svoju šancu, Marko. Čože? Ja som mal u teba šancu. Počkaj. Jordan, aký je kód pre viacnásobné bodnutie? 245. Hej, láska. Zostúp z oblakov a sústreď sa. Ako vždy. Tiesňová linka, počúvam. Nejaký muž sa nám chce vlámať do domu. Som tu sama.
Dobre, Zlatko, upokoj sa. Rodičia nie sú doma, išli do kina, neviem sa im dovolať. Rozumiem, Zlatko. Môžeš vyjsť z domu? Nie, lebo je tam. Dobre, už mám tvoju adresu. Len vydrž, Zlatko. Vlámanie do domu na Kinardovej 23. Volajúca je v dome. Kód 3. 7 Adam 13. Rozumeli sme. Kód 3. Sme medzi Washingtonskou a nábrežím. Policajná hliadka je na ceste. Ako sa voláš? Leja Teplotanová. Koľko máš rokov, Leja? Bože, už rozbil okno na zadných dverách. Ide dnu. Počúvaj ma. Utekaj do izby, v ktorej sa môžeš zamknúť. Dobre. Leja? Ostan stále na linke. Nesmieš prerušiť hovor, jasné? Leja? Leja? Som hore v mojej izbe. Ale zámka je zaseknutá. Vošiel do domu. 7 Adam 13, kedy tam budete? Do 8 až 10 minút. Neviem, kam sa mám ukryť. Leja? Určite ma Leja, nájde. Leja, počúvaj ma. Je v tej izbe okno? Áno. Dobre. Nič nehovor, buď potichu. Hliadka príde každú chvíľu. Som v pohode. Myslím, že je to dobré. Už asi odišiel. Spojenie prerušené. Leja? Leja? Leja, si v poriadku? Tu som. V pohode. Je preč. Dobre, fajn. Myslím, že ide von. O Bože. On sa vracia. Asi počul, ako mi zvoní telefón. Počúvajte ma. Neviem, kto ste, ale polícia je na ceste. Radím vám, aby ste odišli. Nespravte niečo, čo budete ľutovať. Ako by sa stalo? Ticho! O Bože! Nie! Bože. Prepáčte. Bože. Bože. Čo sa tam vlastne stalo? Prezradilo ju zvonenie. Vysvetlí mi to. Ako ti to mohlo napadnúť? Nechápem. Ja neviem. Asi som nebola sústredená.
Dobre. Ja vždy idem na 100%, ale ja teraz neviem. Fakt neviem. Neviem. Jordan! Jordan, otvor mi! Jordan? Viem, že si tam, Jordan. Prišiel som ťa pozrieť, či si v poriadku. Polícia pátra po nezvestnej tínedžerke Leigh Templetonovej, ktorá bola minulú noc pravdepodobne unesená z domu v štvrti Hancock Park. Od zdroja blízkeho polícii vieme, že nedostatok stôp a svedkov pátraciu akciu sťažuje. Rodina nezvestnej vydala v noci vyhlásenie. Tiesňová linka, ako vám pomôžem? Tiesňová linka, počúvam vás. Dobre. Koľko máte rokov? Dobre, len pokojne. Ako sa voláš? Bola si s mamičkou aj ockom? A ten náklad, jak stále vidíte? Madam, postaňte pri dverách. Ahoj, Zlatko. Zvládneš to dnes? Tiesňová linka, ako vám pomôžem? Hovorte pomaly a nahlas. Najprv mi povedzte, čo sa stalo. A vaša adresa? Koľko má rokov? Užíva nejaké lieky? Tiesňová linka, ako vám... Pošlite mi niekoho! Je tu netopier! Áno, je to netopier! Lieta v cerinej izbe! Pane Bože, zase je to! Áno, áno. Áno, som tu. Prosím, pošlite niekoho! Len nech je to rýchlo! Dobre, hneď vám tam pošlem službu na odchyt zvierat, madam. Dobre, ďakujem vám! V poriadku. Nemáte za čo. Tiesňová linka, ako vám pomôžem? Kriste, pane, čo som zase spravil pokrát? Ahoj, Terence. Nebola to moja vina, vôbec. Ako sa máš, Terence? To on do mňa zotil a vylial mi pivo, tak som mu to vrátil. Telo unesenej tínedžerky nájdené v Lancastri. Všetci ťa tam dole už čakajú. Vieš, že bez teba to tam nejde. Si v pohode? Jordan, prečo si to tak veľmi pripúšťaš? Nebol to prvý taký prípad. Môj otec vravel, že najťažšie na práci policajta je... To, že niekedy záleží len na ňom, či niekto zomrie, alebo prežije. A keď je to bremeno priťažké, je najvyšší čas odísť. Zvažuješ, že odídeš? Vždy budem stáť pri tebe. Vieš to však. Tiesňová linka, ako vám pomôžem? Tiesňová linka, počúvam vás. Ocko, nepustí! Zastaví! Rúbežné vlámanie. O pol roka. Ha ha ha!
Čo to malo znamenať? Neviem, asi žiarli. Ona sa vždy tvári tak dôležito. Ja viem. Áno. Je príšerná. Ona by mame neklamala, áno. Nie, to by bolo fakt blbé. Čau. Poďme sa najesť, som hladná ako svinia. O bože, ty máš ale slovník, Goltum. Vieš, že som mrcha. Čo? Pokojne mi to povedz. Nie. Len to povedz, mrcha. Chcem to nie, počuť. Nie, nie. Nemôžeš to vysloviť. Môžem, ale nemyslím si o tebe, že si koza. O to nemyslíš vážne. Tento používam len na hovory s Raulom. Kúpil ti ho, aby ťa mohol stále kontrolovať. To nie, našim chodia výpisy. Tento je na kartu a nedá sa vystopovať. Asi bezo mňa nevydrží. Ahoj, láska. Nie, nakupujeme. Čo si si myslel? Práve som ti chcela volať. Čo by si mi chcel urobiť? Ste nechutný. Je to vôbec legálne? Rýchlo si všimnete určité stereotypy. Zmeny správania sa dajú dopredu predvídať. S horúcim počasím pribudnú horúce hlavy a tým pádom aj viac výtržností. Upršané dni a Vianoce, vonku je chladno, ľudia sú sami, vtedy je viac samovrážd. Sobotnejšie rána sú všeobecne pomalé a pokojné. Zrejme preto, že ľudia sú doma a liečia sa z predchádzajúceho večera. A čo býva v piatok večer? V piatky býva peklo na zemi. Polovica hovorov nie je v stave núdze. V nich sa polovica ľudí pýta, ako sa ide do najbližšieho Starbucksu a druhá, ako upiecť morku. Pokojne sa zasmejte, kým sa dá. Horšie to bude, keď prídu samovraždy, vlámania, trojité vraždy, vojny gangov. Odpočíváren slúži na relax po ťažkom prípade. Ale ak máte pocit, že vám ani spánok, ani hudba nepomáhajú, vtedy je dobré porozprávať sa s našim psychológom, doktorom Keedingom, ktorý je vám k dispozícii 24 hodín denne. Porozprávať o čom? Ako sa voláte? Josh. Pozrite sa, Josh. Jednu vec sa musíte naučiť hneď na začiatku. City musia ísť bokom. Vy neprežívate to, čo VO. Čo znamená VO? Volajúca osoba. Áno. A nikdy nič nesľubujte. Neviete to splniť. Jasné? A teraz pôjdeme do ústredne. Bezpečnosť je dôležitá, pretože sme ušami a očami celého mesta. Sme spájací článok medzi človekom v tiesni a prvou pomocou. Hasičmi a zdravotníkmi. Ak by úľ utíchol, celé mesto sa ponorí do tmy. Mám otázku. Prečo tomu hovoríte úľ? Počúvajte. Bzučie ako včely robotnice. Čo ty, Max? Vieš, že ťa chce pretiahnuť. Pane Bože, Otum! Prestaň, si nechutná, to nikdy. Páčiš sa mu? Nie, fajčí veľa trávy. Trávy? Áno. A ty si zlatá. Nehovorím, že s ním máš chodiť, ale poď s nami aspoň von. Nie, nie. Nemám rada, keď mi niekoho dohadzuješ. Okej. Okay. Chcela som ti pomôcť, keďže si nevieš poradiť. Ja si viem poradiť. Nemusíš mi robiť dohadzovačku a druhú matku nepotrebujem. Jasné? No do ryti. Pred pol hodinou som mala vyzdvihnúť brata. Nemôžeš ma tu teraz nechať, ešte som nedojedla. Prepáč. Vieš čo, si mrcha. To bolo fakt dobré. Zavolaj mi, áno? Ahoj, akurát odchádzam. Čava. Prečo mi nepošleš správu ako iné matky? Áno, ja viem, prepáč, mami, už idem domov. Áno, nasadám do auta a o chvíľu som doma. A ja ťa mám rada, ahoj. Pane Bože!
O bože, prepáčte. Kriste, vy sa nepozeráte, kam cúvate? Áno, ale nevidel som vás. Jasné, to určite. No super, rozbil sa. Toto je Brooke. Je v zácviku. Pred pol rokom bola presne tam, kde ste teraz vy. Mhm. Ako sa ti páči táto práca? Je to asi najťažšia práca, akú som robila. Čo je zo všetkého najťažšie? Keď nemáte informácie. Mnohokrát neviete, ako sa to skončí. Keď príde na miesto hliadka, odpojíte sa, neviete, čo sa tam ďalej deje. Či násilníka zatkli, zastrelili, či je rukojemník naživé, či zomrel. Postupne si zvykneš. Tiesňová linka, ako vám pomôžem? Tu vám vyskočí číslo volajúceho. Pomocou lokalizačného čipu v mobile vieme presne určiť jeho koordináty na mape. A tuto môžete kedykoľvek vyslať policajnú hliadku. Nejaké otázky? Áno. A čo vy, slečna Turnerová? Cez predné sklo? Čo vás zaujíma? Prečo nie ste operátorka? Pretože som lektorka. Tak, poďte za mnou, prosím. Vyskúšame si, aké je to v praxi. Bože môj! Nie! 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 Odraula. Nie. Takže dúfam, že sa vám prvý deň páčil. Viem, že to nebýva vždy ružové. Tiesňová linka, počúvam. Pôjdem do kancelárie a vyplníme pár formulárov. Hej. Dobre, dobre. Ešte raz a pomalšie. Kde ste? Dobre, kde? Nerozumiem vám. V akom obchode práve ste? Dobre, áno. Kde vás zrazil? Nezrazil ma, skoro ma zrazil a potom som odpadla. A kde je to vozidlo teraz? Ja neviem, kde je vozidlo. Som zavretá v kufri. Počujete, som v kufri auta. Jordan, nedá sa lokalizovať. Nie, ja mám mobil na kredit a bez čipu. Ako sa volá? Ako sa voláš? Casey. Dobre, Casey. Snaž sa upokojiť, áno? Som zavretá v kufri. Volám z kamarátky na mobilu. Ako to, že nevidíte? Budeme to skúšať. Máš mobil bez čipu, takže to chvíľu potrvá. Čo? Vy ma neviete nájsť. Musíte ma nájsť. Nie, musíte ma nájsť. A pokojne. Prosím, musíte nájdeme ma nájsť. Prosím. Jordan, neviem, musíte čo mám ma robiť. Začínam panikáriť. Neviem, prosím, čo ďalej. Mi. Jordan. Prosím, ja tu nechcem. Ja neviem, čo mám robiť. Jordan. Dobre, daj sem. Nikto sa takýto situácii ešte nedostal. Nikdy sa odtiaľ to nedostane. Ahoj, Casey. Volám sa Jordan. Počuješ ma? Kto? Som tu, aby som ti pomohla, dobre? Volala som ti tiesňovú linku a hovorila ja viem, ale teraz som tu, ja pomôžem ti. Prosím, pomôž mi. Casey, ja tu nechcem. Počúvaj ma, Zlatko. Budem s tebou. Pomôžte. Nezomrieš. Casey, ty nezomrieš. Nechcem zomrieť. Zoberieš to. Dýchaj. Zvládneš to. Dobre. Ja dobre. Nechcem zomrieť. Casey. Čo? Nájdeme ťa, jasné, Zlatko. Sľubujete? Sľubujete, že ma nájdete? Môžem ti sľúbiť toto, Zlatko.
Máš tu ten najlepší tým ľudí z celého mesta, ktorí ťa budú hľadať. Ale na to, aby sme ti pomohli, musíš pomôcť ty mne. Sľúbiš mi, že mi pomôžeš, Zlatko? Zvládneš to? Áno. Zvládnem. Dobre, si statočná. To je ono. Teraz, Casey, chcem, aby si sa poobzerala okolo seba, či neuvidíš otváraciu páčku. Zvyčajne zavolajte je znútra operátorovi, osvetlená. Aby sme mohli dať sledovať unesenú osobu. A zbavte sa týchto ľudí. Mala dobre. Svietiť. Vidíš ju? Nie, nie, nič také nevidím, ale skúsim sa otočiť dobre, na druhú stranu. Dobre, to nič, Zlatko. Z akého obchodného domu ťa uniesli? Fashion Plaza. Fashion Plaza. Dobre, ten poznám, je v centre však. Dobre, neplač, Zlatko, pokojne. Aké máš priezvisko? Wilsonová. Wilsonová. Výborne, už to mám. Našla som ťa v našej databáze. Moja mama je už od strachu určite bez seba. Ó, aj ty si kozorožec. Tak ako ja. Vieš, čo to znamená? Čo? Sme bojovníčky. Sme ako stvorené pre boj. Vieš, čo od teba chcem? Chcem, aby si bojovala. Jasné? Budeš bojovať, Casey? Áno. Dobre, si statočná. Aký bol ten muž, ktorý ťa uniesol? Černoch, beloch, aziat, hispánec? Áno, a beloch, bol dobre. Oblečený normálne. Fajn. A čo to znamená? Mal klobúk, džínsy? Ja neviem. Okuliare. Mal slnečné okuliare. Slnečné okuliare. Koľko má asi rokov? 20, 30, 40? 30, možno 35. 35, dobre. Super, Zlatko. Akej farby mal auto? Myslím, že červené, alebo bordové, bordové. Dobre. A tvojo dverí, alebo štvoro? Asi štvoro. Štvoro, dobre. Vydrž ešte, si šikovná. Hlásenie všetkým hliadkám. Pred štvrť hodinou bola z Fashion Plaza na Holovej 450 unesená žena. Podozrivý je beloch, tridsiatnik v bordovom štvordverovom aute neznámej značky. Obeď je v kufri auta bez možnosti lokalizácie. Požiadali sme o pomoc operátora. Ozvite sa, kód 3. 8, Adam 16, sme k dispozícii. Rád ťa počujem, Jordan. Dobre, Casey. Myslíš, že idete po diaľnici, alebo ste v meste? Nie. Čo? Niekto volá, môže ma prezradiť. Nedvíhaj Bože, to. Bože, to je Raúl. Nech to Casey, prestane zvoniť. Casey, nesmieš prerušiť kontakt, dobre? Casey. Ostaň na linke. Casey, neskladaj mi, Zlatko, ostaň na linke. Tu som, počúvam. Môžem povedať, či idete rýchlo, alebo pomaly? Ideme stále rovnako. Po idete po diaľnici, alebo po mestskej ceste? Zrejme po diaľnici. Dobre, si veľmi pozorná. Všetkým jednotkám volajúca osoba si myslí, že sú na diaľnici. Smer neznámy. Casey, ako to tam vonia? Ako v novom aute alebo starom? Skôr to tu smrdí ako v starom. Dobre, rozumiem. Je tu všelijaké náradie. Dobre. Plechovka. Vidíš zadné svetlá? Čo? V starých autách sa dá cez kufor dostať k zadným svetlám. Svietia na červeno. Áno, áno, super. Vidím ich. Našla som ich. Áno. Dokázala by si to svetlo vytlačiť. Rozbi ho, môžeš? Nie, nie, nie. Čo keď to bude počuť? Nie, Zlatko, musíme to skúsiť. Musíme ťa dostať von. Dobre, skúsiť. Snaž sa, Zlatko. Operátorovi sme poslali žiadosť. Čakám, že sa mi každú chvíľu ozvú. Nemáme čas, Medy. Mobily s kreditom vedia lokalizovať v rádiuse 8 kilometrov a to treba zúžiť. Pokračuj v tom, čo robíš. Dobre. Casey? Ako ti to ide, Zlatko? Nejde to vytlačiť. Tak skús druhé. Skús to druhé. Zvládneš dobre. To, ale rýchlo. Šikovná, Casey. Pozri sa von cez otvor a povedz mi, čo vidíš. Sme na diaľnici. Je tu veľa aut. Dobre, dobre. Teraz ma počúvaj, čo spravíš. Vystrč cez ten otvor ruku a mávaj, mávaj. Jasné? Ide mi o to, aby si ťa všimol nejaký vodič a zavolal nám. Jasné. Povedz mi, keď sa ti to podarí. Už mávam. Šikovné, dievča. Obeď únosu máva rukou z kufra auta. Čakáme, že nám to niekto nahlási. Yeah.
Tiesňová linka, počúvam vás. Dobrý deň. Z kufra auta, ktoré ide predo mnou, niekto máva. Je to červená Toyota Camry. Áno, mám ju! Na akej ste ceste? 170, smerom na sever. Nadiktujte mi evidenčné číslo toho auta. Je to 7CFI06X. Casey, už sme blízko. Ježišmária. Auto je kradnuté? Nie, nie. Značka je registrovaná na biely Ford. Vymenil tabuľky. Mení tabuľky. Počkajte, blížim sa k nemu. Opíšem vám šoféra. Nie, nie, počkajte. Madam, nechoďte blízko k vozidlu. Vodič je podozrivý z únosu. Nepribližujte sa k nemu. Odbáča. Aký výjazd? Fernando Boulevard. Všetkým jednotkám. Camry odbáča so 170 výjazdom na Fernando Boulevard. Na sever, do lidi. Otočím to, drž sa. Počíva kradnuté tabuľky 7 Charlie Frank India 06X. Casey, pozri sa von a povedz mi, čo vidíš. Nejaké budovy, názvy, ulic, hocičo. Nie, vôbec. Vyzerá to stále rovnako. Stále rovnako. Dobre. Dobre. Dobre, Zlatko. Zlatko, Casey, vravela si, že v kufri je nejaké náradie. Tak mi opíš, čo všetko tam vidíš, Casey. Prečo? Možno je tam niečo, čo by nám mohlo pomôcť. Dobre, sa poobzeraj. Dobre. Čo vidíš? Fľašu s riedidlom, nejakú farbu a skrutkovač. A... Skrutkovač, dobre. Ešte a čo ešte? Dobre, čo ďalej? Motika. Bože môj, nie! Casey, nie. Čo sa deje? Pane Bože, Pane Bože! Jordan, on ma chce zakopať! Casey, čo sa deje? Čo je tam? Je tu lopata a on ma chce zakopať! Nie, Zlatko, nie, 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 nikto ťa nepochová. Casey, Casey, musíš sa sústrediť, no tak upokoj sa. Sústreď sa. Nie, ja viem, čo chcem urobiť, dostaňte ma odtiaľ to von. Aký máš obľúbený film? Aký je tvoj obľúbený film? Aký film máš rada? Casey, čože? Aký film máš rada? Povedz, čo rada pozeráš? Dámska jazda. To vážne? Zbožňujem ten film. Videla som ho asi 100-krát. Vieš čo, Zlatko? Spravíme dohodu. Ty a ja. Si ho cez víkend pozrieme a objednám ti k nemu, čo budeš chcieť. Platí? Ty a ja. Dobre. Áno, fajn. Takže teraz ma počúvaj. Zober plechovku s farbou a otvor ju. Rozumieš? Dobre, mám to. Otvorila si ju výborne. Pomaly ju vylievaj cez otvor kufri. Všetkým jednotkám. Podozrivý z únosu je Beloch, 30-tník. Jazdí v bordovej Toyota Camry. Obeď je v kufri. Auto necháva za sebou bielu stopu od farby. Opakujem. Hľadajte bielu rozliatú farbu v okolí Fernando Boulevardu. Vyliela som už celú farbu. Otvor ďalšiu plechovku. Dobre, ale prosím, ostaňte na linke. Áno, som tu. Som tu s tebou. Pane! Hej! Zdravím, ja len to, že z kufra vám vyteká nejaká farba. No áno, tam. Áno, ďakujem. V pohode. Casey! Jordan!
Jordan, počujete ma? Casey, čo sa deje, Zlatko? Čo sa deje? Casey. Casey. Oh, Bože. Casey, musíš so mnou hovoriť. Casey, hovor so mnou, Zlatko. Casey. Casey, povedz niečo, Casey. Nie, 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 nie! Casey! Prosím, neubližujte mi! Nie! Ticho. Nie, prosím! Buď ticho! Nie, nie, nie! Ticho! Lebo ťa na mieste zabijem! No, pozri, čo si spravila! Adam 16, máte niečo? Tu je 14268, zo vzduchu sme nezaznamenali na ceste žiadne stopy po farbe, prepínam. Nie, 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 prosím, prosím, nie! Prestaň fňukať! Nie, nie, prosím! Všetko v poriadku, pane? Áno, len sa mi rozliala plechovka s farbou. Všimol som si, že máte rozbité svetlo a potom tá farba, tak sa mi to zdalo čudné, chápete? Aha. Áno, mám tu neporiadok. Stáva sa. Riadny neporiadok. Áno, v každom prípade ďakujem, že ste ma upozornili. No, no, jasné, nemáte za čo. Tak sa majte, všetko dobré. Tiesňovali ste. Si ma dohnala! Je mŕtvý! Len kvôli tebe! Oh, Pane Bože! Počíšam, prestane! Medi, polohu, potrebujem polohu! Vysielač na Fernando Bulvári zachytil signál. To predsa vieme, že tá diali šli. Prosím, prestaňte! Nikto! Nerobte to! Poďem! Prosím! Poďem! Nie! Nie! Poďme! Prosím! Tu je R18, odpovedám na vaše hlásenie. Zbadali sme červenú Toyotu Camry na parkovisku Metrolink. Opakujem kód 6 Toyota Camry. Zavolajte forenzných technikov. 8 Adam 16, čo ste našli? Hľadané osoby tu nie sú. Len veľa rozbitého skla. A veľa krvi. Thank you.
Jordan! Casey! Casey! Som tu, Zlatko. Čo sa stalo? Ublížil ti? Vymenil auta. Čo vymenil? Vymenil auta. Vymenil auta. Nejaký muž mu chcel pomôcť a on ho udrhol lopatou po hlave a potom ho naložil do kufra. Takže v aute je ďalší muž? Je pri mne v kufri, hodil sem aj tú lopatu, myslela som, že ma už ide pochovať. Casey, ako vážne je zranený? Ako je ten muž zranený? Je mŕtvý. On ma pochová, Jordan. Dobre, Casey. Hodil vedľa mňa lopatu. Skús mi teraz opísať auto, v ktorom sa veziete. Je čierne. Dobre. Čierne. A čo zadné svetlá? Vedela by si ich vytlačiť? Nie. Je tam kovový kryt. Nejde to. Ticho. Casey, čo sa deje? Pomoc! Ticho, prosím. Pomoc! Prosím, prestaňte, prosím. Pomoc! Prestaňte! Buďte už ticho! Pomoc! Pomoc! Prosím, prestaňte! Nekričte, prosím! Lebo nás oboch zabijú! Prestaňte! Nie, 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 nie! Varujem ťa! Prosím, nie! Posledný krát! Nie, prosím, nie! Nič nám nesmie ujsť. Už máte nejaké otlačky? Čiastkové. Čiastkové? Nenájde sa jeden celistvý otlačok? Neviem, čo mám povedať. Je opatrný. Zotrel ich. Nie až tak opatrný. Agentka, vezmite otlačky z tohto skla. Je vyhlásené celoštátne pátranie. Musíme ju lokalizovať. Udrž ju na linke. Jordan! Jordan! Casey! Casey! Čo sa tam deje, Zlatko? Zabil ho. Kričal o pomoc. Dobre. Pravila som mu niekde. Dobre, Zlatko, rozumiem. Nepočúval ma. Upokoj sa a dýchaj. A tak ho zabil. Upokoj zabil sa, ho. Casey. Je to moja chyba. Spomína sa na teba veľa ľudí. Počítame s tvojou pomocou. Je to moja vina. Nie. Moja. Nie si na vine. Nie si na vine, jasné? Neobviňuj sa. Počúvaj ma. Niekedy sa každý z nás ocitne v situácii, ktorá sa vymkne spod kontroly. A môže sa skončiť zle. Ale nie vždy našou vinou. Dobre? Jordan? Som tu, počúvam. Tieto hovory sa nahrávajú však. Nahrávajú sa, prečo? Pretože chcem nechať svojej rodine odkaz. Ak je to nie, možné? Nie, Zlatko, to vôbec nemusíš, nájdeme ťa. Nie, nie, bude to len krátko. Dovoľte mi to, prosím. Mami. Mami, vždy si bola tá najlepšia mama na svete. Dala si mi všetko, čo som chcela. Ľúbim ťa. Veľmi ťa ľúbim. Casey, ja ti sľubujem, že svoju mamu znovu uvidíš. Je mi to veľmi ľúto. Prosím, nikdy na mňa nezabudni. To je všetko, čo som chcela povedať. Dobre. Dobre, dobre. Dobre, Zlatko. Casey. Sľúbila si mi, že budeš bojovať. Spomínaš si na to? Obe sme narodené v znamení kozorožca a sme bojovníčky. Takže vieš, čo teraz spravíme? Budeme bojovať. Ty a ja budeme bojovať, jasné? Budeme bojovať. Dobre. Dobre, dievča. Teraz ma počúvaj. Prehľadaj tomu mužovi vrecká a zober mu peňaženku. Nie, nie! Nájdi jeho peňaženku a povedz mi, ako sa volá Casey. Musím vedieť, o koho ide, aby som ťa našla. Potrebujem vedieť jeho meno.
rýchlejšie, ako to ide. Potrebujem to rýchlo, Zlatko. No tak, miláčik, dokážeš to. Volá sa Alan Denado. Výborne. Si neskutočná, Casey. A statočná. Všetkým jednotkám, unesená žena z obchodu Fashion Plaza je s nami stále v spojení, ale je v inom aute. Čierny Lincoln. Vlastník je súkromná osoba. Značka 6QYU017. Opäť volá z mobilu na kartu. Operátor zachytil signály z viacerých vysielačov. Naposledy v údolí San Fernando v Sunlande v rádiuse 8 kilometrov od veže. Smer jazdy neznámy. Nemá asistenčnú službu? Skúsila som, nemá. Za 30 natankujem si sám. Jasné. Zastavili sme na pumpe. Počuješ nejaké hlasy, Casey? Nie, počujem len hrať hudbu. Dobre. V poriadku, už môžete. Pozriem vám kvapaliny. Nie, netreba. Bude to len chvíľka. Netreba. Casey? Casey? Čo sa deje, Zlatko? Dostala som nápad. Nemusíte ho umývať. Žiaden problém, pane. Neprajem si to. Isté. Poďme, poďme, poďme. Adam 16, máme zhodu o tlačku. Podozrivý je Michael Louis Foster. Čistý register. Odsúdený nebol, len zatknutý za podpaľactvo v 85. Neskôr oslobodený. To je náš muž. Mám ho. 36 rokov. 1,85 m, 82 kg. Bydlisko 452 Shannon Court.
Polícia, nehybte sa! Michael Foster je v dome. Madam, ste jeho manželka? Horné poschodie je čisté. Hej, odpovedzte mi! Áno, som jeho manželka. Kde je váš manžel, madam? Čo to povedzte vám znamená? Čo tu madam, robíte? Madam, madam, počúvajte ma. Je to veľmi naliehavé. Kde je teraz váš manžel? Je v práci. Kde pracuje? V meste. Pracuje ako laborant v zdravotníckom stredisku Brand Vista. Okoľko je ráno odišiel z domu? Phillips, musíte to vidieť. Poviete mi, čo to má znamenať? Madam, deti by to nemali počuť. Ďakujem, že ste sa ozvali. Flore nahlásili požiar na pumpe. Teraz? Niekto tam polial muža benzínom a zapálil. Podľa svedkov páchateľ ušiel na aute. A na akom? Čierny Lincoln. Zisti adresu a chod to povedať Jordan. Tu je Fosterova pracovňa. Pozrite sa. Dievča na fotkách pripomína unesenú osobu. Adam 16. Svedok videl ísť podozrivého na sever po Sierre. To je asi 10 kilometrov od vás. Rozumel som, doma nie je. Komunikujte cez kanál 43. Prepínam na kanál 43. Spojenie s obeťou sa neprerušilo, ale neodpovedá mi. Máš niečo pre mňa, Paul? Zatiaľ neviem. Polícia už vie, kto ste, Michael Foster. A v tejto chvíli sú vo vašom dome. Kto je tam? Tiesňová linka 911. Máme vaše otlačky prstov z miesta vraždy. Jediné, čo vám teraz ostáva, je vzdať sa. Michael, počúvajte ma. Nerobte tomu dievčaťu zle. Neubližujte jej, pustite ju. Nemusí sa to tak skončiť. Ako by sa stalo? Nie! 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 Ako by sa stalo? Prerušil sa kontakt, vypadla nám. Michael Foster je ten istý muž, ktorý zabil Leju Templetonovú. Jordan. Je to ten istý muž. Jordan. Ten istý. Madam, musíme vášho manžela nájsť čo najskôr. Michael by také niečo nespravil. Adam 16, stratili sme kontakt. Posledný signál zachytil vysielač na Santa Clarita Hills. Vy mi tvrdíte, že môj muž uniesol z obchodného domu dievča? Kde by ju podľa vás mohol držať? Žiadne také miesto nie je, pretože Michael by niečo také neurobil. Kde je tento dom? Nemáte právo. Ale mám. Mám právo vás zatknúť za marenie vyšetrovania. Kde to je? Michael tam vyrastal. Ale kde? Kde je to? Neexistuje. Ten dom pred rokmi zhorel. Zhorel? Dobre, a čo tá chatka vzadu? Tá drevená za domom. Tá je naša. Vaša? Ako to myslíte? Stále je vaša? Vlastníte ju? Áno, vlastníme. Michael ju renovoval. Madam, to dievča môže zomrieť, ak nám nepomôžete.
A to by ste nechceli. Povedzte nám, kde to je. Kde je to miesto? Osem Adam 16. Preverte mi vozidlo 1M258L9. Registrácia bola na Melindu Fosterovú. Už je neplatná. Zomrela. Adresa 1765 Oak Creek Lane v Santa Clarita Hills. Podľa Fosterovho nadriadeného odišiel z práce predpoludním. 8 Adam 16. Kontaktujte miestnu políciu a pošlite posily. A tiež vrtuľník. Rozumiem, sú na ceste. Prepnite sa na kanál 41. Dobre, rozumel som. Paul. Áno? Foster. Je muž, ktorý zabil aj Leju Templetonovú. Si si istá? Áno, 100% istá. Buď opatrný. Hliadka 454 na ceste. Ideme dovnútra! Rozdielte sa! Pohyb! Pravé krídlo čisté! Pohyb! Poďme! Priestor zaistený! Svetlo! Batera zaistená! Zaistená! Čisté! Priestory prázdne! 8 Adam 16. Dom je prázdny. Po Fosterovi, po dievčati, ani po Lincolnovi, ani stopy. Buď sa dozvedel, že sem ideme a ani tu nebol, alebo ju zobral niekam inám. Balíme to tu. Postavte kontroly na každej ceste v polomere 8 kilometrov okolo vysielača. Ja viem. Oslovila som ho menom a vystrašila ho. To nie je pravda. Našiel mobil a aj tak by ho vypol. Už bol na ceste tam, Medy. Vieme to podľa trasy. Nie, to nevieme. Ale áno. Nie, nevieme. Boli sme mu na stope. A ty, Jordan, si urobila každý jeden krok presne tak, ako si urobiť mala. A teraz choď domov. Nie, nemôžem odísť. To nie je prosba. Chceš to doviesť do konca, ale to sa nedá. Svoje si spravila a teraz je to na nich. Nechaj políciu pracovať, takže choď domov a poriadne si oddychni. Ah!
Ten pohľad sa ti nebude páčiť. Zle. Neubližujte jej. Pustite ju. Nemusí sa to tak skončiť. Ako by sa stalo? Neubližujte. Nemusí sa to tak skončiť. Ako by sa... Nemusí sa to tak skončiť. Ako by sa stalo? Nemusí. Ako by sa stalo? Ako by sa stalo? Nie! Skontrolujte každé auto aj dvakrát. Dvakrát! Keď bude treba aj 3-krát, aj 4-krát, nič vám nesmie ujsť. Ten bastard tadiaľ to neprejde, jasné? Philips. Ahoj. Máte niečo nové? Nie, zatiaľ nič. Kde si? No, kde asi? Ešte stále si v úli. Jordan, počúvaj ma. Nájdeme ju, jasné? A nájdeme ju živú. Choď teraz domov a oddychni si. Jordan, bola si dnes úžasná. Si skvelá, jasné? Paul. Počúvaj, zavolám ti, ak niečo nájdeme. Ďakujem. Tak zatiaľ. Posúvaj sa! Poďme, poďme! Koniec plánovanej trasy.
Thank you.
Našli sme ten Lincoln. Odparkoval ho v lese. Telo Alana Denada bolo v aute, ale potom dievčatí ani stopy. Zavolaj, keď budeš môcť. Potrebujem, aby tvoje vlasy vyzerali zdravo. Keby si zomrela... Prosím, prestaňte, prosím! Tak zomrú tiež. O Bože! Už je dobre, Zlatko. Už je dobre. Už je dobre. Vydrž, neboj sa. Kto ste? Už je dobre, Zlatko. Už je dobre. Už je dobre. Jordan? Áno. Áno. Som Jordan. Dostanem ťa odtiaľto, dobre? Počkajte!
Mali ste ma poslúchnuť, Michael Foster. Mohli ste sa vzdať, kým bol ešte čas. Vy ste tá operátorka. Myslel som, že ste vyššia. Polícia je už na ceste. Polícia? Áno. Utiekla som vám. Jordan ma našla v lese. Ale vy... ste zmizli. Čo? Čo? Počkajte, kam idete? Kam idete? Hej! Hej! Stojte! Hej! Kam idete, vy mrchy? Si len operátorka! To nemôžeš urobiť! Nemôžeš! Ako by sa stalo? Čo?